Takže čaute ľudia, som tu dneska s mojimi bratmi. Je tu so mnou Osty a Teofio. Čaute. Čauko. Dneska si dáme thajskú ochutnávku. Boli sme tuto 7-Eleven, kúpili rýchlo nejaké debilinky. Chceš niečo povedať? Nie. Chceš niečo povedať? Možno sa otrávime. Hej, dobre, let's go. Dobre, prvá vec, máme tu nejaké... Neviem absolútne, čo to je. Vyzerá to nejak takto. Čo to je? Absolútne neviem, či to je cukrík alebo nejaká sračka. 3, 2, 1. Čo 3, 2, 1? Ja Dobre. som to ani neotvoril. Dobre, let's go. Ideme na druhú vec. Let's go. Čo? To je aké hnusné. To je to štiplavé. Je to fakt, že štiplavé a niečo som to nedal do huby. Paprika nejaká hnusná, neviem. Čo hovoríš? Čo hovoríš? Fakt to je štiplavé. Dobre, našli sme... Dobre, druhá vec, let's go. Našli sme fejkový Red Bull, nejaký ananásový, rýchlo to vypijeme. Poďte sa na to logo. Dobre, let's go. Vy ste to nezjedli? No to je dobre. To je Zero Sugar Pineapple. Čo to je? Ale mňa sere najviac na týchto veciach, že tam nemáte ani po anglicky, čo to tam píše, absolútne neviete, čo to je. Vy ani neviete, či to je slané alebo sladké. Horí ti, ja to až aj na rukách. Horí ti. Nero, tu máme servitky. Daj. Ty si hajzel, ty si mi to odrol, tepláky. Tretia vec, let's go. Máme tu nejaké neviem, je to slané, je to neviem čo. Tam je koľko málo? To je celé balenie. Na. Chrumky, obyčajné morské chrumky, nechutné, hnusné. Dobre, to úplne obyčajné. Máme tu ďalšie sladké, to už sme trošku otvorili, lebo toto bol niekto nenažraný. Je to sladké chimichurri. Aha, dokonca máme prvýkrát anglický preklad. Tamarind strips with chili. Je to sladké, ale je to with chili. Čo hovoríš? Dobre to. Jaže, prečo si to vyplo, však to bolo v pohode a potom... Jo, cukríky. Pre je to obyčajný umený cukrík. Ti to jak guma. Je to totálne umelé. Je to aj znútra také isté, je to hrozné, je to mega hrozné. Je to dobré, ale je to mäkký cukrík, ale je tvrdý. Je to želé proste a v ňom je plnka. Čo hovoríš? 7. Takéto nejaké podobné veci, ale tentokrát to je sladké bez chili. Mix berries, shit. Mix berries, shit. Mňa páli ešte huba z toho prvého. Najlepšia vec, to je zatiaľ najlepšia vec. Ale je to trochu na konci také áno sladké, nie len sladké. Toto je dobré, toto je. To predtým bolo lepšie. Dobre, našli sme také čipsy, neviem znova proste, čo sa tam píše, ale videli sme tam, že tam je niečo takéto. To sú chobotnice, nechutné, hnusné. Chutí to ako futbalisti čipsoví, ale toto je mäkšie. Dobre, ti tak čipsy chutia. Je to podobné ako futbalisti. Ale hovno není. A jaké? Je to chobotnica. Je tam cíti chobotnice, čo hovoríš? Dobre to je. Ten si užívaš. Dobre, ty zase žimol, ty dement, ty zatiaľ začal hovoriť, že to je dobre. Ochutnáme kolagén, vitamín C. Aha, počkaj, všimol som si, že toto je od tej istej spoločnosti, máme tu ešte jednu špecialitu hnusnú. Našli sme takú sodu, chceli sme ochutnať nejakú, že special, že ananás, volačo. Lenže my sme nevšimli názov želi soda, najviac som sa chcel z toho napiť a potom som zistil, že to je hnusné zelené žele. Má tú konzistenciu jak s tým žele, čo sa hráte, má to bublinky v sebe. Bude to jak úplne tie klasické melónové žuvačky, aj keď je tam ananás. Je to tak extrémne divné, je to fakt, že nechutné. Uj! Nič neviem vidieť. Ja nechápem, že na čo je toto dobré, alebo že čo to je. Neviem, či to pijú ľudia, alebo čo. No a toto som si všimol teraz, že od tej istej spoločnosti žele. Je to niečo asi zdravšie, už aj to má point. To už chutí tak, že to má nejaký zmysel aj. To dobre? Pohode, ale prečo sa pije želé? Neviem, alebo je to hovno. To je kolagén na kosti žeby. Ty si mudrý. Dobre, máme tu takéto sushi hnusné, nechutné, jak sa to volá? Ogineri, či jak? Môžeš ďalšie otvoriť zatiaľ. Ďalšie tu máme Kamera Vovo. Messi, Lays, chipsy, nori seaweed. Vlastne toto, čo vlastne drží, len tá riasa. Nealkoholné to vôbec nie je. Reálne, ako by ste zjedli tú seaweed. Oh, fuck. A na čo to vôbec ryžeš, keď vieš, že to nemáte radi? Ja neviem, že to nemám rád, že to prekračerom. Minule som to mal a bolo to dobré. To, čo bolo na Slovensku. A toto je s ikrami. Baba Jaga. Toto budú asi topky dve najlepšie, lebo jedno je Pepsi Dubai Chocolate. Toto som v živote nevidel, ešte z toho teče, lebo to bolo v mrazničke. Toto som fakt, že najviac vedavý zo všetkého, že ak bude chutiť. Je to úplne, že jak Pepsi, je to iné. Tam cíti ten potom dubajskej čokolády. Ja cítim Pepsi. To je scam. Ja tam cítim, ale fakt, že jemný potom tej dubajskej čokolády, ale je to úplne beď. To je scam, ja
tam nič necítim. Ja tam fakt cítim. Všetci majú iný názor. No čo Ja tam hovoríš? cítim čokoládu, nie dubajskú čokoládu. Je to také, neviem to opísať, je to také divné. Lacné kakao na jazyk a zapijete to pepsinou. Fuj, áno, ty kokos. Poslednú vec, ktorú tu máme, klasické tajské pivo. Volá sa Cheng. 4,8, OK. Dobré, je v pohode. Na to, aká to bola cena. Ešte to som chcel povedať, všetko čo sme kúpili tu fakt, že stálo pod euro. Fakt, že každá jedna vec, čo sme tu ukazovali, bolo pod euro a je to tu strašne lacné. Normálne pivo. Je to klasické, akože za tú cenu je to podľa mňa super. Teď si dáme, že čomu najviac chutilo a čo najmenej, dobre. Toto je strašne dobre štiplavé. To ti chutilo najviac. Hej, a toto je úplne odporné. Mne určite chutilo toto najviac, lebo to bolo také klasické podľa mňa, alebo buď ešte tie kocky, to bolo ovocné, ale najmenej toto, lebo neviem ani na čo to je štiplavá paprika nejaká, ale je to moc štiplavé. Ja mám doslova takisto, najviac chutilo, lebo všetko otrasné bolo hnusné a najmenej paprika, akože šiplá paprika už mi stačila. To bolo žele, to ani nebola paprika. Všetky drinky, ktoré tu máme, musíme miešať dokopy a ochutnať. Teraz uvidíte konzistenciu nášho slávneho gele. Tak my sa To sa remení. Dobre ľudia, máme to všetko na zdravie. Dobre, ja som to prehnal s tou Pepsikou, je tam iba cítiť. Je tam cítiť všetko. Cíti tam všetko, okrem toho Red Bull. Mali sme to zamiešať, daj mi lyžičku. Nič ti nedáme. Počkaj, ja to zamiešam. Fuj, Ja to miešam. Toto by som sa nečudoval, keby toto bol ako samostatný drink v Tajsku. Ani ja po tomto všetkom, to mi ani nedávaj do rúk. Presne, ešte toto. Mne chutil najviac toto asi. Každý to chobot. Dobre ľudia, ďakujem, že ste zrali toto video, moje rad už išiel do prdele, takže neviem, kde išiel sa vystrať. Lajkujte, komentujte, kúknete si naše staršie video z ochutnávky piva. Majte sa, ďaute.